Príjemný dobrý večer, nachádzame sa v hlavnom finále turnaja Open kategórie, inak povedané mužskej kategórie, ale samozrejme sa tam môžu prihlasovať všetky vekové aj rodové kategórie, takže preto turnaj Open. Stretli sa v ňom Patrik Vozárik a Miroslav Rajnoha. Miro Rajnoha asi nikoho nejak neprekvapí, že aktuálne vo finále, nakoľko bol nasadená jednotka, keďže sa v celoslovenskom rebríčku nachádza na 5. mieste. Títo dvaja sa stretli spolu už v skupinových zápasoch a vtedy bol šťastnejší z tejto dvojice Patrik Vozárik, keď porazil svojho súpera 3-1. Teraz budeme hrať na 5 víťazných legov. Uvidíme, kto bude v tomto zápase tým šťastnejším, ale za mňa miernym favoritom aj vzhľadom na to, ako skončil ten prvý zápas, tak bude Miro Rajnoha. Mne osobne meno Patrik Vozárik moc nehovorí, aj keď sú na neho samé chvály, v akej aktuálnej forme sa nachádza. Ale predsa tie skúsenosti by mali hrať v prospech Mira Rajnohu, ktorý je už takým stálym hráčom, či už na slovenských turnajoch alebo v Nike Dart Lige. Momentálne sa už Miro snažil zatvoriť tento leg, jeho super ešte nad hranicou 200 bodov a už o malú chvíľku čaká na zisk prvého legu 71 bodov Mira Rajnohu. Uvidíme, ako sa s nimi vysporiada, pravdepodobne začne na 13, 18 a double 20. Žiaľ nepremenená 155 a Patrik Vozárik, uvidíme, ako sa s tým vysporiada on. Výborná posledná šípka ho dostáva na 58 bodov. Ale Miro z druhej šípky premiéroval bolovú 20 a vedie v tomto zápase 1-0. Uhral si povinné, nakoľko do tohto legu začínal práve on a stačí mu vyhrať 5-krát svoje podanie, vôbec sa nemusí sústrediť na tie súperové legy, nie je to on, čo potrebuje svojho súpera breaknúť. Takže stačí mu uhrať svoje povinné legy a bude to doma. Ako som spomínal, tak obidva súperili proti sebe v prvej skupine a ďalej v pavúku si pozrieme ich cestu, ale medzi časom Miro hádže prvú 180 tohto zápasu, nebol som si istý, či tam bola aj tá posledná, ale je to tak a razom upisuje 180 zo svojich bodov aj v miernom náskoku pri podaní svojho súpera. 58 bodov ešte nedostáva na hranicu zatvárateľných čísel, ale stále tam môže byť skôr ako jeho súper. Tak sa ide, potreboval Patrik minimálne 100, aby sa dostal na zatvárateľné číslo skôr ako Miro. Pozrieme sa na ten priebeh ich turnajov až v ďalšom legu, nakoľko obidva sú už veľmi blízko zatvárania. Shanghai finish. Takže predsa len Patrik sa dostane možno skôr. Skúšal double-double. Single tam je. A opäť zavretá doublová 20. Vedenie 2-0 pre Miroslava Rajnohu a do tretieho legu tohto zápasu bude taktiež začínať on. Takže pozrime si najskôr Patrika Vozárika, ten si v 32 poradil s Michalom Mokrým 4-1. Nasledoval zápas s Milanom Andrášikom najtesnejším rozdielom 4-3. V poslednej osmičke očakal Radovan Minár, kde to bolo 4-1. A v semifinále si nakoniec v najtesnejšom výsledku poradil 5-4 s Romanom Fialkom, s domácim hráčom. Čo sa týka Mira Rajnohu, tak ten si poradil najskôr so svojím tímovým kolegom Patrikom Klasom 4-1. Ďalej najtesnejšie s Jakubom Danišom 4-3. Nasledoval zápas s Patrikom Pondelom, taktiež 4-3. A potom znova zdolal tímového kolegu, konkrétne 5-2 Davida Ševceho. Až sa nachádzame v
aktuálnom zápase, v ktorom, ako už dobre vieme, ťahá za kratší koniec zatiaľ Patrik Vozárik a prehráva so svojím súperom 2-0. A to vôbec nehrá zle, 75 priemer, ale aktuálne sa na Mira vôbec nechytá, ktorý hrá pomaly o 8 bodov na priemere viac. 46 bodov dostáva Mira Rajnohu na číslo 90. Jeho súper zatiaľ nemá zatvárateľné číslo. Po týchto šípkach sa tam už dostal, ale 160 je zatiaľ vysoko. Výborná prvá šípka od Mira. Taktiež aj druhá zavreté na dve šípky, 90 bodov a vedenie 3-0. Patrik Veru bude mať čo robiť v tomto zápase, ak chce ešte pomýšľať nad víťazstvom. Miro to skúšal na všetkých veľkých segmentoch, ale žiaľ ani na jednom sa mu nepodarilo trafiť triplu. Slabší vstup do tohto legu z obidvoch strán oproti tým minulým legom, ktoré hrali. Znova sa nejak v tomto legu ani jeden z obidvoch hráčov nevedia chytiť. Vyzerá, že Patrikovi to už začína sypať. Žiaľ, posledná nekončila v tom segmente, ktorý si predstavoval, ale stále má dobrý náskok pred Mirom. Povedzme si pravdu, už Patrik musí tento leg bez žiadnych okolkov ho nemôže pustiť. Potrebuje ho vyhrať, lebo ak by Miro viedol 4-0 a išiel by podávať, tak už by to bola by tá šanca nie že nízka, ale priam nulová. Uvidíme, ako sa Patrikovi podarí zohrať si číslo 168. Stovka ho privádza na 68 bodov. To určite je v jeho silách a potrebuje to zatvoriť. Nie nutne týmito troma šípkami, ale však tými najbližšími určite áno. Alebo 16. Nepremenená, ale furt tie tri tam minimálne budú. Uvidíme, aký tlak vyvinie jeho súper. 64 bodov, 126 dokonca. Teraz, toto sú už tie šípky, ktoré Patrik potrebuje využiť. Pravdepodobne singlová osmička. A posledná šípka na doublovú 12. Tak nie, bola to 16 a doublová osmička. Premenená, stav stretnutia znížený na 1-3. A do 5. legu tohto zápasu začína Miro Rajnoha, hajaci farby klubu zo Zlatých Moraviec, DC Zlaté Moravce, a ako môžete vidieť na drese Patrika Vozárika, tak ten hájí farby Nitrianskej šípkarskej ligy. Máme tu 180 číslo 2. Číslo 3 dokonca. Ale nejaké ticho vzadu medzi divákmi. Miro tiež nerobí nejaké veľké gestikulácie, tak človek ani nevie, či tie šípky tam všetky sú alebo nie sú. Bere to už ako samozrejmosť. A Patrik Vozárik potrebuje minimálne 140, aby sa dostal späť v tomto legu. 60 aktuálne, veľmi málo. Miro kúsok pod hranicou 80 bodov na skóre. Práve na 48 a bude mať lukratívnych minimálne 6 šípiek. 16, double 16. Čo tak double 8? Ale nepremieňa. Uvidíme, aký tlak na neho vyvinie Patrik.
140 vynikajúca, ale či neprišla neskoro. Miro si dáva na čas. Double 8. Double 4. Patrik by toto potreboval zavrieť. Neviem, či to bolo rozumné začať na 20, 104 skôr cez 19, ale posledná šípka vynikajúca, máme tam pripravený double 8, uvidíme, či ho tam Miro pustí. Nie. Druhou šípkou zatvorená doublová štvorka, vedenie 4-1. 6. tak začína Patrik Vozárik a začína jeho boj o prežitie. Začne ho bingom. 140, číslo 2 pre Patrika Vozárika v tomto zápase. Toto sú presne tie šípky, ktoré potrebuje hádzať, ak sa chce ešte vrátiť späť do zápasu a pomýšľať na triumf na tomto mastri číslo 2. Ešte si dovolím spomenúť, že v tomto turnaji bolo prihlásených 82 hráčov a tu vidíme práve dvoch najlepších z tohto turnaja. Ďalšie kolo bez triplu pre Mira Rajnohu, ale nemusí však zúfať, toto nie je ten lek, ktorý on potrebuje nejak nutne získať. Jemu stačí už len jedno svoje podanie uhájiť a bude mať vytúžené prvenstvo a dôležité body do celkového rebríčka, nakoľko keďže sa nachádza v celoslovenskom rebríčku na 5. mieste, tak môže bojovať či už na víťaza celkového rebríčka, alebo prvá šestka má istotu Nike Dart ligy. Žiaľ, jemu sa nepodarilo udržať sa v tejto Nike Dart lige a cesta späť je cez celoslovenský rebríček. Prvých 6 má isté, tak si týmito bodmi len upevní tú pozíciu. Tá druhá šípka nie je to, čo Paťo hľadal. Touto šípkou však už upravuje 91 hodina. Toto nie je to číslo, na ktoré si Patrik podľa mňa chcel upraviť, ale double jak double, predsa sú len všetky rovnako veľké. 155 na víťazstvo pre Miroslava Rajnohu. Je z toho len 59 bodov. Uvidíme, čo tá doublová 15. To, čo si navaril, to si aj zjedol a Patrik znižuje stav stretnutia na 2-4. A teraz Miro Rajnoha môže podávať na víťazstvo v tomto zápase. 60 v aktuálnom zápase asi málo. Šťastie pre Mira, že super odpovedal ešte menším číslom. Ako keby na obidvoch hráčov prišiel nejaký útlm. Uvidíme, ktorý z dvojice to zlomí skôr na svoju stranu. Výborná 19-ková tripla. Triply už nachádza aj Miro. Uvidíme, koľko z toho bude sú dve. Je to tak, prvá 140 na strane Mira Rajnohu. A 140 číslo 3 na strane Patrika Vozárika. Veľmi tesná tá posledná šípka. Vyrazilo ju aj tú tretiu striplu. Prechod na 19. Je to tak. Upravené na 170, to by bol parádny finish. Však či ho uvidíme, si nie som až tak istý. Žiaľ nie. 45, úprava na 125 a Miro 154 na víťazstvo v tomto zápase nezavraj. Výborná úprava.
tu Mira Rajnohu a 130-kou upravuje na double 12. A už o malú chvíľu tu budú prvé šípky na zisk tohto zápasu. Páťo už môže len zohrávať a dúfať, že sa bude Miro mýliť. Double 12. Zavreté druhou šípkou a víťazom mastra číslo 2 v Komiaticiach sa stáva nasadená jednotka Miroslav Rajnoha. Na dnes od nás toľko všetko a pri nejakom ďalšom turnaji sa počujeme opäť.